Priatelia, dnes je ten deň. Ja neviem, či to vôbec predýcham všetko. Ten nátvak môj osobný nátvak. Myslím, že v živote som naraz neminul toľko peňazí do hry ako teraz. Chcem iba povedať jednu vec. Teraz tu máte môj prvý feeling, ako si idem odzobrať a vyzdvihnúť môj prvý CS2 knife. Ja už tam vidím, že sú tam dva itemy. Priatelia, dnes je deň, kedy uvidíte, ako som minul peniaze na itemy. Poďme teraz sa pozrieť. A mám Huntsman knife Damascus Steel. Huntsmany, kámo, sú najkrajšie. A ešte toto. Kámo, ja stále neverím, že mám konečne knife. Toto je on. Samozrejme, ako všetky ostatné veci v mojom inventári sú vždy Factory New. Je to proste, kámo, insane. Ja tomu stále neverím. Konečne si môžem pridať nejaký knife do hier. Ty vole. Dobre, ešte tu MP9. A mám full, kámo, všetky zbrane, čo používam, tak už mám full vybavené skinmi. Som konečne za to rád, pretože konečne budem no skin. Ja ešte pozriem kolegu. A ideme si teraz, priatelia, zahrať prvú hru s mojím novým skinom. Poďme na to. Kúpil som si nožik. Hej, vidím. Ideme si teraz dať prvú hru s mojím knifeom, dobre? Kámo, kde sa to bude najviac lesknúť? Kámo, poď na dust, tam sa to bude najviac lesknúť. Kámo, ja som úplne, stále som z toho úplne mimo. Kámo, ja som nikdy v živote neminul tak veľa peňazí naraz do hry. Ešte raz? Tam popreč. Nikdy som neminul tak veľa peňazí naraz do hry. Mám pocit, že môj inventár má teraz hodnotu cez 200 €. Kúpil som si ešte jednu Mount Fuji. Tuto, kámo, mám tu Huntsman knife. Kámo, mám tu MP7, krásnu, všetko čo používam mám proste top tier skiny. Teda nie top tier, ale všetky stoja viacej ako 20 €, takže mám teraz prvý pocit, Alex. To je on. Dobre. Kámo, vidím tú animáciu. Ja mám prvýkrát animáciu môjho... Ty vole. Kámo, ja som úplne rád z toho. On sa... Prvá hra s mojím knifeom. Dobre, idem na long, hej. Long je asi clear. Jo, short niekto. Kámo, majú cheaty asi? Ja som dostal 2 heady glokom. Poď tam. Poď, strieľaj. Yes, ešte ďalší, poď. Naľavo. Tak aj napravo. Yes. Posledný, poďte, zabij ho. Rýchlo. Ne! Kámo, on zabil 3 hráčov. Ty vole. Kámo, to nezačína vôbec dobre. Kúpim si, kámo, prvýkrát moju Mount Fuji MP90, MP9. Kámo, úplne sa krásne leskne. Ty buď tu, ja idem hentam, hej? No už idú. Počkaj, ale nie, tak som nemyslel. Máme všetci akačka už. Ježiši, tam bol poradť to... To nevidel, co streba. Dead tento? Na bečko. Berem si akačko a idem. Tak nie, sem, tu je to. Oni to plantli tu. Kámo, ten typek ma zabil obidve hry a on musí mať cheaty nejaké, však mi dal dvakrát headu. Každý hit, čo mi hitol, tak dal headu. Poď. Yes. OK. To bude ťažká hra toto. Tam ten typek ma vždy vypne. Kúpujeme konečne M-ku, moju krásnu glitch paint. Pretože ten zvuk je taký tichý. Tak Bčko je to, nie? Tak oni kempia na šorte, teoreticky. Ja sa to tak záko. Nie sú tu? Nepošujte ich, čakajte. A nikto nečekuje ten short? Pozor, za tebou môže ísť. Nepočul som ho. Hej. Videl som, idem na ňo. Kámo, tak ako ide? Konečne si kúpil granáty. Počkaj, neblokuj ma, prosím. Tento je dead? Za tebou. Defuzujem. Nice. To je Factory New? Áno, To čo máš ten, no? všetky skiny mám Factory New. Už sme to otočili. Let's continue. Chod na short, Alex, Hej, idú long. Hačím sa v smoke, aj. Na shorte bomba. Bomba. Hej, vidím. Bomba je hot. Ten mi vždycky dá headshot. Ježiši. Náš dal headshot.
nášmu, lebo ten typek tam skočil pred. Možno rotajte. Jo, rotajte. Ty vole! Ja som mu dal už 60 predtým. Kámo. Nesmieme to tak predávať, musíme sa sústrediť. Ne, už je tu! Pomoc! Kámo, to bolo úplne tesné. Nice. Krása tímová spolupráca. Let's go. Dobre, aspoň typci hrajú normálne, to som rád. Že tu nie sú žiadni trollovia, že by išli všetci na jeden side alebo že by pušovali mid. To ty si bol? Nie. Hej, horia. Dead. Hačem ešte hečko, počkaj. Je tam? Choď tadiaľ. What? OK. Nice. OK, toto je fajná gameska. Ty si sú tu konečne good brosáci. Kámo, kúpime výpouš. Necháme M-ku jedno kolo. Možno ešte začneme prehrávať. Kámo, ten nožík si strašne užívam. First time in life. Dropol tak. Ježišmaria. Dostal hečkom dvakrát. Tam to má málo. Nice. Pozor. Dáte, aj to je náš. Budú rotajtiť možno. Išiel by som možno k ABčko kúknúť. Short. Dead. Napríklad si nepamätám na longu. Tam tie drevené dvere, že sa dali trevať. Oni možno odchádzajú, idú na Bčko. Ne, bol tu. OK, all good. Dobre, kúpujeme už výpo. Nech sa trocha zahráme. Nech sa trochu porobinkáme a ideme. Jureni na šorte, bomba je kde? Where is bomb? Tam ich budeš mať, Alex. Nice. Kámo, ja som si vôbec nezahral toto. Kámo, ja som posledný? What? Kámo, nedávam žiaden damage. Kámo, ja vôbec nefajtím. No myslím tie znaky, čo máš teraz pri sebe, ty tam máš 4. No však to je ten rank, to som hovoril. Máš No, premiér a jednotku máš som tam kompet. nemal. No však čím si lepší, tým máš lepší. No jednotku som od začiatku nemal. To je jedno, to ti určí od prvého ranku, ani vo Fortnite nemáš hneď bronz 1. Idú mi short! Kámo, oni sú inak kriví. Jeden dead. Ďalší dead. Kámo, oni tu jak povybehávali, ja nemám náboje. To som nafarmil teraz bodíky isto. Nice. OK, kámo, ja som dal 2 killy s tým vypom. To čo bolo za akcičku? Kámo, ešte stalo? Ja som išiel a ja som išiel na rampu, vieš, idem hádzať granát. A tam vyšlo tak 3 teroristi vyšli odtiaľ. Ešte kámo, že som netrafili ani raz, kámo, ja som tam skočil rýchlo nožikom dole. A idem na ten short. Kámo, ten ma baví. Jeden dead. Hačem hečko. Ježišmaria, kámo, typek by tam už nabehol hneď. I jeden je na šorte. Bomba Java City. My sme zabili typka na granátov. A to sme tam hodili 2 granáty. Počkaj, on zobral bombu odtiaľ. Viem, že to, čo mi vypadlo z česky, tak není. Spomenul písmena, typeček. Aha, tak je tu! Kámo, ja som sa poslal, tam nebol. Nemôžeš tak nízko. Nemôžeš tak nízko, to nie som ja. Keď len tak pomaly strieľaš, Alex, tak nemusíš tak nízko strieľať. Iba keď spamuješ, tak musíš cúvať dole. Kámo, ja som posledný v tabulke, chápeš? Kámo, ja nedám žiadne damage, lebo teraz sa to vymení, keď budeme teroristi. Kámo, nevymenil, lebo máme 10 cool. Maybe short? Yeah, let's go short. OK. Poďte. No, on som teba strelil. Tu boli všetci! Ty vole! Spamuj sa s týmto s Glockom. GG, kámo. Ja to flashnem. Dúfam, že to dobre flashnem. Jeden dead. Musíte mi ísť pomôcť, ale rýchlo, ale...
Nemal som prvý, to sakra. OK, konečne kupujeme AKčko a ideme na to. Ježiši. Jeden dead. Sú tam niekde? Ty vole. Wow, to ako tu viete. Dead, ten. Nice. Krásny spam. Kamo, ja som stále posledný. Ale ty si videl, ako som bol vyletil? to Folosa. Hej, videl. Kamo, mám momentálne na StatTracku 222 kg. Ty vole, má tu brokovnicu tam, nie? Má tu brokovnicu, že? Jasne. Hoď flash. Musíš kúpať viac granatov, keď máš peniaze. Tako dead, plentík. Pozor. Nice. Ježiši. GG. OK, takže to bola moja prvá hra s mojím knifeom. Dúfam, že sa vám páčilo, bola celkom v pohode, ale myslím si, že to... Dúfam, že to zostriham na 8 minút vôbec. Nevadí, a máme kámo Silver Elite. Čiže toto videjko je maximálne úspešné. A to je ešte video všetko, priatelia. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite zanechať like a odber tak follow na sociálnych sieťach. Plus sa bežte pozrieť na môj hlavný kanál, kde nájdete daily content z Fortnite. Ďakujem vám za podporu a vidíme sa na budúce v ďalšieho videa. Čaute.